Spoločnosť Winner z reality ponúka exkluzívne na predaj dvojgeneračný priestranný rodinný dom s tromi garážmi priamo v centre mesta Veľký Krtíš. Dom disponuje 7 izbami, dvomi kuchyňami, špajzou, kúpeľňou a samostatnou toaletou. Nehnuteľnosť bola navrhnutá veľmi prakticky a rozmiestnenie izie ponúka komfort aj pre viacčlennú rodinu. Obytná plocha domu je približne 130 m štvorcových a nachádza sa na pozemku s výmerou 843 m štvorcových. Okolie domu pôsobí veľmi príjemne. Množstvo ovocia a pestovateľská časť uľahodí nejednému záhradkárovi. Umiestnenie domu v tichej lokalite len umocňuje pokojnú atmosféru danej nehnuteľnosti.